V našom meste tradične otvorila plesovú sezónu základná škola Gorazdova. Ples otvoril a v úvode privítal všetkých hostí riaditeľ školy Andrej Kúdela. Dnes sme zorganizovali 6. ročník plesu v novodobej histórii základnej školy. Do tanca hrá DJ Robo Krchník a sprevádza ho živá kapela Tierchovská muzika s Dolniakom. Robo Krchník pozval všetkých na parket a tradičný valčík patril riaditeľovi školy spoločne s manželkou. Postupne sa pridali aj ostatní hostia. Určite nejaký drobný zisk, ktorý z plesu vyťažíme, bude použitý na rozvoj našich žiakov, na výchovno-vzdelávací proces, teda na podporu, kúpu pomôcok. Ale samozrejme taká primárna hodnota tohto plesu je v tom, že budujeme vzťahy s rodičmi, s verejnosťou. A je to najmä také aj po dlhej pandemickej dobe, trošku taká socializácia školy a verejnosti a búrame aj bariéry medzi rodičmi a zamestnancami školy. Ten dopyt prišiel najmä zo strany rodičov a svedčilo o tom aj to, že ples sa vypredal v podstate za nejaký týždeň, čisto len cez nejakú správu, cez EduPage, nemali sme ani plagátik vyvesený, takže ozaj tá spätná väzba je veľmi pozitívna, pretože rodičia sa tu na plese zrejme dobre zabavili aj v minulosti. Na plese nechýbala bohatá tombola, o hostí sa postarali zamestnanci školy a chutnú večeru pripravili priamo v školskej jedálni. Na tomto plese by sme chceli odprezentovať samozrejme aj to obdobie, kedy rodičia nemohli vchádzať do útrob školy, tak môžu sa dnes pozrieť na videoprojekcii, na to, čo sa nám všetko podarilo za toto obdobie. Naozaj sme pracovali veľmi usilovne, veľmi veľa vecí sa nám podarilo uskutočniť, najmä po modernizačnej a nejakej materiálnej, technickej stránke. A samozrejme to, čo nás teší najviac, škola sa posunula aj v oblasti výchovno-vzdelávacieho procesu, kedy sme teda v tomto školskom roku, respektíve kalendárnom roku, boli na prvom mieste v hodnotení škôl INECO v rámci Trenčianskeho kraja a na 15. mieste v rámci Slovenska, kde sa hodnotí viac ako 2100 základných škôl. Ples je povestný vynikajúcou atmosférou. Výnimku netvoril ani tento ročník a hostia sa bavili od začiatku až do ranných hodín. Andrej Kúdela prezradil, že škola usporiada pravdepodobne ďalší ples aj v nadchádzajúcom roku. Tak ono to vyzerá tak, že asi áno, že to všetko behne do tých starých kolají, kedy budeme takéto aktivity uskutočňovať, pretože pokiaľ je o ne záujem, treba to robiť a jednoducho naozaj tá socializácia je veľmi dôležitá, najmä v tomto období a jednoducho pomáha nám to navodzovať také pozitívne vzťahy s rodičmi a keď náhodou príde aj nejaký problém, ktorý z času na čas príde, tak sa o mnoho ľahšie takéto problémy riešia. Rodičia, priatelia školy, ale aj ich známi sa bavili až do rána. Už teraz pre vás pripravujeme ďalšie reportáže z plesovej sezóny v našom meste.